Čaute ľudia, máme nové Roblox dneska a dneska si skúsime postaviť ten najlepší draft. Rekord, teda najväčší rating je 129, určite sa mi to nikdy nepodarilo, nikdy. Aj teraz sa mi to nepodarí. Takže musím vybrať formácie, jo, to je bielené. 4-3 je niekde. Dobre, ešte si dám. Jo, tak toto je hrozné. 4-2. 2. Dáme to. Kapitán bude Ronaldo. No nie. No súra. Tak to je super. Messi. Ďalej budeme pokračovať, akože dobre. Šedá. No tak to je Hlavia. Hamšík, ale prepáč Hamšík. Ale bohužiaľ. Hamšík je síce Slovák, ale Bellingham je lepší. Prepáč, prepáč, môže mi bež nejakom inom piku. Čo tam má? Môže megafón. Kleur. To je smiešné. Di Lorenzo berieme samozrejme, lebo je lepší. No nie, to som práve nechcel. No, Paredes taká. Aj Snowbryho. Keď tu máme jednu ženu, what? S takým malým Endler alebo Trapka. Takže ja si beriem to Trapa. To je zase. Ja som bereme to Sancheza. No tak túto zase ideme biť. Neviem si koľko má súru. 2? What? No tak zase. To je Ballon d'Or. Pozrite sa, tam sa nič nezvýšilo. Uvidíme, asi niekoho nebudeme, či? Ale budeme. Tož, no Floriba trošku vám to zvýšil. Ten doplaču. Zase. Čo to niekto vysvetlí? Prečo mi tu je také hrozné karty, že mám aj malú súhru. Guirosi. To nás vyššie sme súhru, že? Akože, áno, môžeme vymeniť. Ja sa popozerám, že koho by sme dali. Tuto niekoho. Ukáž. Joj. To je hrozné. A tuto konečne čo lepšie. Viac. Ale asi viac sa ten mleko. Jak sa budeme akože... No neviem. Takže budem meniť. Lebo nemám takú formáciu.
GG. Všetko? Dobre. Ideme. Nič som nevidel. Kamo, prečo ma nečili? Toto nebudem riešiť. Ďalšia žena, kamo. No, taký výcel. No, ako... Mohla by som toto vycela. Kam mi zmizol výcel? Hej, kam zmizol? To vôbec neviem, kam mi zmizol. To kam mi odletel? Nežíme, asi nezoberieme. Ale by tam tak najviac sedel. No tak, to je hrozné. Pozrite sa, 9 súra. Čo sa tu deje? Ha! Posledný pík. A tu aspoň Lewandowski nám pomôže. Alebo Želo príde, alebo pôjde. Toto je. Bože, už taká... Čo by som tak mohol zameniť, kámo. Tak, to je... Už nič s týmto nenarobím. Že by som... Link, nebo... Nie. To nie. Som prehodil tohto Slovensku. Si už asi že nerobím. Brankári na nič. Takže asi máme submídáko. 100 rating. To nie je challenge, aby som mal najhorší tým. To je challenge, aby som mal najlepší tým. Aby som mal najhorší hore. Reklama!